Mali sme napríklad, veľa sa hovorí o diaľnici na Kysuciach, či tá bola viackrát spomínaná, vy ste teraz veľmi pokročili. Presne tak. A to bol presne ten úspech toho zákona o strategických investíciách, ktorý sme si napísali v momente nástupu tejto administratívy a tejto vlády. Tak bolo jasné, že v podstate Slovensko extrémne trpí na prípravné procesy. Pomohla smernica Európskej únie o urýchlení prípravy na TEN-T koridoroch, kde už aj samotná únia si uvedomila, že tie prípravné procesy vlastne znižujú konkurencieschopnosť Európskej únie v výstavbe infraštruktúrnych projektov. My budeme ako v rámci predsedníctva V4, ktorá nás čaká, určite iniciovať ešte prísnejší, alebo teda ešte radikálnejšiu smernicu pre prípravu infraštruktúrnych projektov štátu, najmä v oblasti TEN-T koridorov, ale kľudne akože aj ja by som to dal na všetky infraštruktúrne projekty štátu, kde by som ešte obmedzil EU a sprísnil, alebo teda umožnil väčšie kroky zo strany štátu v oblasti majetkoprávneho vysporiadania alebo v oblasti hodnotenia týchto projektov alebo v oblasti verejného obstarávania.